to je elektro, ty obmedzený kokot. Najlepší hip-hop festival tu robí Jopo. Jak hovorí Rosado, rytmus je kým popo. Mikiny, šiltovky, kapsače do vytopo. Yo, každý dávno pochopil, že ja udávam štýl. Jak chcem robiť party za love a to je real. Nikdy som sa žiadnemu gačovi neprosil, tak si pustí Wu-Tang, keď si to nepochopil. Myslíte si, že to budem robiť podľa vás? Hejteri sú piči a zarábam ešte vás. Popri to si spievam iba také na. S týmto textom mi pomáhala moja nana. Ladies and gentlemen,